Prinášame vám štatistickú ročenku Slovenskej republiky 2025. Elektronickú, najkomplexnejšiu a najrozsiahlejšiu ročne vydávanú publikáciu. Získate z nej informácie o obyvateľstve, spotrebe potravín na obyvateľa za rok, ako aj školstve a vzdelávaní a tiež kultúre. Oboznámite sa s vývojom trhu práce či miest, stavom zdravotníctva či sociálneho zabezpečenia. Nájdete v nej dáta o ekonomike, priemysle, stavebníctve, doprave, zároveň o vnútornom aj zahraničnom obchode. Dozviete sa z nej, ako sa vyvíjal cestovný ruch alebo kriminalita, koľko sa investovalo do vedy a výskumu, ale aj stave životného prostredia. Nové dáta o Slovensku za rok 2024 v kontexte 4 predchádzajúcich rokov na jednom mieste.